Milí misijní priatelia, opäť ďalšia časť nášho misijného magazínu. Tentokrát venujeme misijný magazín novému orgánu v Nitre na Kalvárii. Tento orgán bol posvetený, požehnaný práve teraz počas púte v tomto jubilejnom roku, púte na Matku Božiu. Prinášame vám zábery z koncertu a z požehnania tohto orgánu. Tento deň je ešte výnimočný aj tým, že správca farnosti páter Janko Štefanec sa dožíva jubilea 60 rokov, takže tá posviacka orgánu je spojená aj s blahoželaním. Dnešný deň bol inaugurovaný nový orgán pre kostol Matky Božej v Nitre na Kalvárii. Začali sme asi pred rokom a pol výberom z niekoľkých ponúk a ako najpraktickejšia a aj najrýchlejšia sa ukázala ponuka zo Slovenska, ktorá nám umožnila, že dnešný deň na slávnosť Panny Márie na nebo vzatej sme mohli posvetiť tento orgán a zažiť aj prvý koncert, ktorý odohrala známa organistka pani Mária Maďarová-Plšeková. Teším sa, že túto realizáciu firma zo Slovenska, firma Škrábl, skutočne urobila veľmi poctivo, veľmi profesionálne a je to jeden z ich prvých orgánov u nás na Slovensku, čo samozrejme ešte nič nemusí znamenať, ale je to ich 503. orgán, ktorý postavili a verím, že to bude pokračovať, pretože rozsah, registre, celkové prevedenie, by som povedal, že sú skutočne dokonalé a teším sa z toho, že náš kalvársky kostol bude mať tento nástroj, kráľovský nástroj, ktorý bude potešovať nielen nás, ale predovšetkým generácie, ktoré prídu po nás. Takže dnes vzdávame veľké Tedeum Bohu vďaka za jeho dobrodenia, za jeho pomoc a verím, že ešte sa nájdú dobrodníci, ktorí nám pomôžu dofinancovať toto skvelé dielo. No, nový orgán veľa pre mňa znamená a znamená vlastne pre mňa to, že oproti tomu starému, čo sa moc už na ňom nedalo teda hrať, tak tento nový má všetky funkčné registre, aj pedál, nič tam vlastne nefučí, ani není nič rozladené a je to aj vlastne pre tých ľudí, to veľa znamená, lebo sa bude dať aj normálne pri ňom spievať. Veríme, že je to podnet pre mladú generáciu, aby nezaháľali a aby tento nástroj ovládli a mohli potešovať nielen nás, ale aj generácie, ktoré prídu po nás. Takisto na prvom mieste moje poďakovanie samozrejme patrí Pánu Bohu za to, že nám dožičil dnešný deň, že sme sa tu takto mohli stretnúť a zažiť tento výnimočný koncert, tieto výnimočné chvíle. A potom pánu Antonu Škráblovi aj celému tímu zo Slovenska, ktorí toto dielo priniesli sem na Kalváriu do Nitry a tiež Matiasovi Ulmanovi, Intonárovi, ktorý mu dal dušu, ten dýchol vlastne to, čo sme tu dnes mohli počuť. Bez neho by orgán takto neznel, takže to je tiež jeden z výnimočných ľudí, ktorí sa podielali na tom, aby sme mohli zažívať od dnes, teda už túto krásu v našom kostole. Teším sa z toho všetkého, chcem vás pozvať, aby ste neodchádzali hneď domov, v záhrade myslím, že máme pripravené malé pohostenie, takže prosím vás, presúďte sa tam a keď chcete podporiť toto dielo, ako som spomenul na začiatku, nebolo to ľahké, všetky tie prostriedky ešte nemáme pokope, ešte stále máme pred sebou viac ako 150 000, tak budeme radi, keď nám pomôžete to zniesť zo sveta, ako sa hovorí. Takže všetci si
vítaní, pozvaní do záhrady misie na to, tam sa stretneme a budeme pokračovať pri guláši, vínku, dobrej muzike. Nech sa páči. Speak